Taliansky kaštiel bol postavený okolo roku 1634 v renesančnom štýle rodom Majteniovcov a slúžil im na ochranu ich majetku na Hornej Nitre. Odtedy bol kaštiel niekoľkokrát prestavaný a zrekonštruovaný až do roku 2002, kým sa jeho majiteľom stal pán Marian Filo. Tak teraz som sa chcela ísť pozrieť na tento kaštiel aj osobne, keďže ma zaujal a nielen virtuálne. Tak poďme na to. Nachádzame sa v Čereňanoch, už sme dorazili ku kaštielu. Kaštiel je zvonka veľmi zachovalý a krásne prerobený, takže som zvedavá, čo nás čaká vo vnútri. Idem prajme. A tam môžeme odložiť kabatík. Dobrý deň, vítajte v našom kaštieli. Ďakujem. Jak by si chceli ukázať, ale by som mal jednu pivnicu. Nech sa páči, prejsť ďalej. Nachádzame sa v pivnici zo 15. storočia. Tieto klenby sú všetko originálne. Táto pivnica slúži ako vinná pivnica. Dá sa tu aj jesť, väčšinou všetko sa jedáva rukami, kačice, husy, prasiatka. Nachádza sa tu okolo 550 druhov vín z celého sveta. A nech sa vám páči, môžeme prejsť vedľa. Nachádzame sa v prvej pivničke, kde sa nachádza asi najznámejší vinár na Slovensku. Je to prvá Stanko, ktorý má vzácne vína. Medzi jeho najznámejšie tiež patrí Cabernet Sauvignon so zlatou medailou v Paríži. Toto víno pokoštoval aj norský kráľ s kráľovnou. No sa tam ešte nachádza veľká kolekcia francúzska Mouton Rothschild, kde sa nachádza celý 70., celý 80., celý 90. ročník až po 2006. Ale nachádzajú sa tu aj veľké archívne vína od prvá Stanko, čiže podľa vašeho výberu si môžete vybrať. Keď sa páči, prejdeme do druhej pivničky. Tu sa nachádzajú súkromné zbierky našich hostí, čiže hostia tu majú svoje archívy a svoje vínka, ktoré si potom u nás pijú. Keď sa páči. Tu sa nachádzajú vína z celého sveta, ako je Argentína, Čile, Austrália, za nami Taliansko, lahodné vína z Rakúska, z Francúzska, kde sa vám páči, možno prejsť. Je tu Francúzsko, kde sú vynikajúce ročníky, je tu excelentná zbierka, ktorá sa málo kde na Slovensku nájde. Vzácne Romanée Conti, Latáš, excelentný Petrus. Takisto sa tu nachádzajú Rothschildovci, Lafite Rothschild, rôzne dobré ročníky, ale excelentné Sauvignony z Nového Zélandu, ako aj Kalifornia, Izrael, Portugalsko. V tejto miestnosti sa ešte poriadajú rôzne degustácie pre našich hostí a teraz sme prešli do reštauračnej časti, kde sa vám páči. Nachádzame sa v nefajčiarskej jedálni, kde sa poriadajú tiež rôzne akcie. Aké možnosti ubytovania ponúkate? Ponúkame tu apartmány a izbičky. Nech sa páči, ak máte chuť, môžete si ich pozrieť. Hore sa nachádza ubytovacie miestnosti, nech sa vám páči, môžete pozrieť. Tu sa nachádza apartmán, nech sa páči, s kúpeľkou aj na postielou vo vežičke. Na tejto sedačke sedel aj americký veľvyslanec, ktorý tu spal v tejto miestnosti aj so s pani manželkou. Nech sa páči, môže prejsť do zóna. Nech sa páči.
kúpelka s chybou vaňou, čiže Zo všetkého najviac ma aj tak zaujala táto výriva vaňa. Vidím tu veľa rôznych obcí. By ste nám povedali, čo ste ich získali? 10 rokov na Slovensku sa hodnotí reštaurácia. A neboli sme nikdy horší ako tretí na Slovensku. A medzi najlepšie patrí prvé miesto v hodnotení reštaurácií, ale aj v Gurmáne druhé miesto, najlepší šéf-kuchár. Proste je to tých ocenení strašne veľa. Akými známymi osobnostami sa môžete popíšiť, ktoré tu u vás budovali pani Ničerári? Pripravovali sme hostinu pre norského kráľa, aj s kráľovnou, holandskú kráľovnu a rôznych iných osobností u pána prezidenta. Nachádzame sa v nefajčiarskej miestnosti. Naposledy najznámejšia osobnosť, ktorá tu bola, bol Branko Radijovič. Aké špeciálne menu ponúkate? Ponúkame rôzne špeciálne menu podľa želania zákazníka. Sú to rôzne udené lososy s kaviarom, flamované kuraciny, rôzne mäsá, pečené prasiatka, grillované janiacinky, čiže je tu širokých spektrov. Nejaká vaša najobľúbenejšia špecialita? Naša najobľúbenejšia špecialita je partizánsky biftek, ktorý máme vlastný recept, kde sú to brinzové halušky, biftek a fentáva cibulka. Ďakujem, to vyzerá veľmi dobre. Vážne nám prídete. Keď sa vám páči, môžete sú stolu. Vyzerá to skutočne lákavo. Po príjemnom zážitku v malebnom kašteli v Čereňanoch sa môžem spokojne vrátiť domov.